Dobrý večer, vítame vás v Pomílaných správach. Dobrý večer. Turisti si z Tanapu robia akvapark. V plavkách sa opalujú na skalách vodopádov. Na sociálnych sieťach sa objavilo video, na ktorom sa ľudia opalujú na skalách vodopádov studeného potoka v Tatranskom národnom parku. A keď na videu... Nie, vidieť žiadnych kúpajúcich sa ľudí. Viacerí sú v plavkách s úterákmi. Navyše všetci sa nachádzajú mimo vyznačeného chodníka. Presne. Kúpanie je v Tatranských plesách, potokoch... Kúpanie je! V potokoch alebo vodopádoch. Zakázané v prípadne porušenia... V prípade porušenia môže stráž prírody udeliť pokutu.